dedum, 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 Pán Hanus, vy ste teda jedným z najstarších momentálnych členov ešte teda aktívnych zboru Žarnov. Prečo alebo kto vás vtedy v tom 61. zlákal do tohto zboru? Respektíve ja viem, že vy ste ešte skôr spievali niekde inde. Zlákali ma ľudia, ktorí sa od pána riaditeľa Janka Vaneka dozvedeli, že som u ňoho bol v školskom žiackom súbore. A pred vojenčinou som prišiel ešte ako stredoškolák, dochádzal som zo Zvolena do školy, tak sa mi dalo. Predtým som býval na internete, tak nie. A po vojenčine som ešte spieval nejaký rok, no potom prišli časy, keď chlapec dospieva, prišla na rad manželka, už nedirigoval pán riaditeľ Vanek, ale manželka. Tak bola pauza prvá. Potom prišiel na rad ochotnícky súbor v Žarnovici. Tak to bolo na dvoje. Nakedy sa to trošku priečilo, tak potom som zase pauzoval so spevom a účinkoval som v divadle dovtedy, kým mi zdravie nepovedalo no, no, no. A ostali potom už len hlasivky, lebo pamäť zlyhávala. Nevedeli ani doktori povedať, čo je príčina, zrejme mozog. Ale hlasivky pracovali a čítať sa dalo. Nebolo sa treba učiť na spameť ako v divadle. Čiže... Po nejakých zdravotných komplikáciách aj teraz pred rokom a pár týždňov stihla ma mozgová príhoda. Pani doktorka povedala, no pán Hanus, ste v pomerne dobrej situácii, ale keď máte ten spev tak rád, tak môžete začať po nejakých dvoch, troch mesiacoch, ale veľmi opatrne. Katka Bačová ako šéfka, keď som prišiel, otrčila oči. Rolko, už môžeš? Tak to zase začalo a pri tejto príprave sa niečo zužitkovalo z toho, čo som ja pamätal. Niečo sa zužitkovalo, čo bol bulten pred 10 rokmi. A z toho sme dali dohromady niečo obrazové, najmä Katka s Ankou Klikáčovou a so Saškou, tie majú najväčšiu zasluhu na tom. Okrem tých, ktoré si dali za povinnosť, že niečo na stoli prinesú a dneska, pričom sedia ľudia, to je takmer všetko z vlastnej kuchyne. Dobre, vy ste to tak veľmi rýchlo prebehli, celých 70 rokov Žarnovu v podstate za 2 minúty, ale ja sa vrátim ešte k vám, teda vy ste chodili do nejakej ľudovej školy umenia na spev, alebo inak sa môžem spýtať, máte nejaké hudobné vzdelanie? Hudobné vzdelanie po 8. triedu, hudobná výchova. Čiže nie. Základy som dostal od mojej mamičky, čo si pamätám. Prvý raz mal som asi 3,5 roka. Miešala záprašku a spievali sme. Malička som, husky pasiem. Potom to prišlo v škole. Pán učiteľ, riaditeľ vtedy Vanek, zistil, že na hudobnej výchove pomerne dobre ťahám. Tak 6, 7, 8 trieda školský, žiacký, spievacký súbor. Čiže tam ste sa vlastne vycvičili? Tam som dostal od neho tie základy, okrem povinnej výučby, ešte aj to. No a potom hovorím, keď tí kamaráti, čo vedeli o mne, že som chodil k nemu, tak ma zverbovali a pokračoval som už s pána riaditeľom Vanekom. Dobre, no keďže ste zažili, no neviem, či ste mali nejakú prestávku vtedy, keď tam bol niekto iný, myslím ako dirigent, ale zažili ste teda od pána Vaneka, pani Vincencovú, pani Voberovú. Ešte medzi Vincencovou a Vanekom občas zastupoval pán doktor, pán profesor Vojčiak z Novej Bane, riaditeľ hudobnej školy. Aha, ako tak nejak dlhodobejšie? To bolo, tak pár mesiacov medzi tým, čo jeho syn Milan sa ujal už toho potom, ale zase dočasne, a potom natrvalo už prišla pani Marienka Vincencová. No a to som sa chcel práve spýtať, keďže ste vlastne zažili asi všetkých v podstate, ktorí sa tu vystriedali v Vigendi, tak ktorý sa vám osobne tak najviac páčil, ale samozrejme z toho profesného hľadiska, ktorý vám tak sadol, že bol
možno aj ľudský taký fajn, aj pesničky a to tie úpravy vyberal také, čo vám sedeli a je nejaký? Z tej citovej stránky a aj takého láskavého napomínania Jankovanek. Prvý, hej? Áno. Marika Vicicová, tá bola veľmi meká, tá, aha, aj keď volá, kto sem tam ušiel z melódie, len zodvihla oči do neba. Ale nepovedala, a, hej? Hej, ale zastavila, aby sme vedeli, že niečo sa stalo. Veľmi na užitok bol Palošiansky. Keď si odmyslíme tú jeho vojenskú natúru, tak po stránke odbornej, aj zabezpečením rôznych doškolovaní, čo sme mali, mal aj pánov profesorov z akadémie, keď sme boli na Kolárovej dvakrát, tak tam naozaj tá odborná, tá dá sa povedať, detailne odborná skúsenosť so spevom a s naučením sa. Mm-hmm. Tam už potom bolo veľmi ľahko čítať noty, aj keď som nemal hudobné vzdelanie. Lebo keď raz bola šípka do stišovania, vedel som, vedeli, že treba stišovať. Mm-hmm. A takéto veci, hovorím, sú veľmi dôležité, keď má tá kvalita, aspoň koľko sa dá zvládnuť od ľudí, keď má stúpať. Mm-hmm. Ono svedkom toho bolo aj Zlaté pásmo, ktoré sme získali v Modrom kameni. Mm-hmm. Tam naozaj to bolo na solidnej úrovni a tá kvalita sa už prejavila priamo, čo nás on naučil. Čiže to si považujete ako také najvyššie ocenenie v podstate, áno, hej, že ste dosiahli? V rámci kraja najvyššie. Uh-huh. Dobre, keď zase celých 70 rokov v podstate porovnávate, ktoré obdobie by ste tak považovali pre zbor Žarnov za také najlepšie, najproduktívnejšie? A keď som prišiel ešte ako stredoškolák, tak spevokolo mal vtedy, sa mi zdá, 34 členov. Bolo nás 11 chlapov, 4 v base, 7 v tenore. Aha, už som sa zlakol, dobre. S tým sme dokázali naspievať pesničky, ktoré sme rozdávali od Ašu až po Košice. Mhm. To naozaj bola činnosť v rámci Preglejky a jej závodov a spievalo sa najviac, čo sa páčilo ľuďom, na Morave. Moravské ťahavé piesne. Ten potlesk sa mnoho zimom riavkmi teraz idú na chrbát. Vedeli aj v Čechách, ale tí boli trošku takí konzervatívnejší, zdrhlivejší. A na Slovensku zase tie reské, hlavne východniarské, čo boli, tak to malo šmrnc a to išlo. No to bolo asi najkrajšie obdobie. A to bolo ktoré roky? 70. 80. To boli roky 67 a hore vyššie, tak 70. Do, neviem presne už, kedy skončil Jankovanek, ale hovorím, vtedy bolo ešte aj hudba, to bol hudobno-spievacký súbor. Ako kapela bola pri tomto zbore? Áno, bola kapela. To bolo vtedy, keď bol prechod z učiteľského súboru na Žarnov. Mm, čiže vtedy bolo, sa mi vidí, troje huslí, basa, bubny, dva klarinety. Alebo klarinet a saxofón. To všetko bolo, tam je vidieť, okrem ľudoviek, ktoré boli bez doprovodu, tak všetky pekné piesne, čo sa hrali, najmä tie hory Moravacké, ťahavé, tam tá muzika, to bolo také pozadie, to bola jedna malina. To kvitovali tiež veľmi na Morave. Dobre, no je rok 2023, tak kam smeruje Žarnov? To bol ťažký pozdych toto. Žarnov už bol dvakrát v kríze. Zdá sa mi, že vzhľadom na odchádzajúcich členov, čo sa týka veku a zdravia, svrkli sme sa, no chlapi, posledne, čo sme ešte boli ako tak, boli sme šiesti. No už sme len traja. Ja už mám svoj vek a ten sa tiež asi prihlási časom. Hoci bol som aj na operácii, spevacký uzlík mi ufikli laserom. Ľava, tá hlasivka bola deformovaná. Mal som rok aj 3/4 a mesiac pauzu a nesmiel som spievať, ale oplatilo sa poslúchať. A podobná kríza je aj teraz, keď sa niektoré aj dievčatá už sťažujú,
Roland Boy, už nevládzem. Myslím si ale, že dobrá vůle všechno zdolá. A to jsou věci, které lidé dost často opomínají a nedočírají z toho. Tie porekadla, tie príslovia, to je bohatstvo, ktoré nám pomáha aj pri takomto vystupovaní, pri takomto nacvičovaní. Myslím si, že dúfam, že do 30. storočia to ešte budem vládať aj ja ťahať. Neviem, či to bude celkom pravda, ale budem sa snažiť, aby som si hlasivky šetril, aby som ešte mohol, ako sa hovorí, radosť rozdávaním rastie. Tak tu radosť rozdávať aj medzi členov kolektívu, aj medzi divákom. Za tých 70 rokov sa vystriedalo hneď niekoľko šéfov, vedúcich, alebo teda môžem povedať dirigentov. A vy, pani Kabinová, ste momentálna a súčasná. Predtým samozrejme ako tiež zboristka, ako členka. A teda to ma práve zaujíma, prečo ste sa dali na šéfovanie tohoto zboru. No tak ako už ako ste spomenuli, tak vlastne aktívne som spievala pod vedením pána dirigenta Paula Šianského. A už keď teda jeho ako zdravotný stav už teda ako nám už nedovoloval, ako bude tým akože pravidelným nácvikom a pravidelným stretnutiam, tak vlastne ako moc som im ostala ja ako tá posledná možno voľba, alebo teda akože videli možno vo mne teda aj ten potenciál, že by som ich teda vedela tým buď správnym smerom viesť, tak vlastne to bolo ako na výslovnú žiadosť súčasných teda členov, zboristov, aby som teda zobrala nad nimi ten patronát ja. A dlho vás lámali? Rátalo sa to na týždne, na mesiace, na roky? Tak ako v podstate, no, na jednom tom stretnutí, akože teda padla, akože táto ich prosba, žiadosť. A v podstate, no, mala som ako ten týždeň teda na to rozmyslenie, že buď alebo, hej. Áno, lebo tak ako nie je to len ozaj, že o tom, ako teda len pravidelnom stretávaní a že teda skúšky plné akože smiechu, zábavy, srandy, ale teda je to aj o tej hlavne zodpovednosti. Lebo momentálne teraz vravím ako za každú ich, dajme tomu, ako aj úspech, ale ako aj chybu, som myslím, že zodpovedná ja. No áno, už niekto ďalší tam nie je nad vami. Takže vravím aj im nieraz, že vy spravíte chybu a vy budete tí, ako tí druhorady, ktorí budú riešení. Prvá budem ja, že pre Boha, kto ich vedie. Áno, ako to mohlo tak, takže, dopustiť. Ale no, tak myslím si, že pod svojím spôsobom darí sa nám. No. Viem, že teda zboristi teda väčšinou sú bez takéhoto vzdelania. U vás teda nejaké to hudobné vzdelanie predpokladám. Teda máte, čo máte a teda máte vyslovene niečo takéto ako spev a podobné? Áno, mám 6-ročné konzervatórium, teda zdra Kardoša v Topolčanoch s zameraním operný spev. Takže ste, no ale to musíte byť ale zároveň aj dirigentka. Či to sa tam učí áno, automaticky? Áno. Ako možno nie až v takom rozsahu, ako majú, ako je odbor komponisti a dirigenti. Čiže vyslovene. Ale my sme v podstate ako speváci mali vlastne akože teda aj popri ako aktívnom klavíri, čo sme popri teda štúdiu mali absolvovať, mali sme vlastne aj tie základy dirigovania, aby sme teda, že jedného dňa, či už akože buď detské spevácké zbory, alebo teda aj dospelácké ako telesa mohli viesť. Jasne. No máte vyštudovaný operný spev a toto je dosť ďaleko od toho operného spevu. Takže alebo teda venovali ste sa aj popri, alebo no, tak jasné, že ste boli členka tak tohoto zboru, súboru žárnou, ale teda myslím si, že je to dosť rozdielna práca. Ako je to rozdielna práca, ale keď si to zoberieme akože podľa toho hlasového vedenia, alebo teda, alebo v podstate každý, alebo už áno, toto je vlastne ako dobrovoľný zbor, hej, Žarnov, alebo teda ľudí, ktorí naozaj majú záľubu v tú hudbu, spev a chcú v tomto smere akože teda aj napredovať, ale v podstate každý taký väčší, aktívny, dajme tomu akože spevácky zbor, má
buď je to teda dirigent, že v jednej osobe, že to ich vedie a plus aj hlasový pedagog, alebo vlastne tie, hlavne tie väčšie zbory majú vlastného hlasového pedagoga, klaviristu a plus dirigenta. Mm-hmm. Akože v podstate, že tri osoby sa akože pri nich ako striedajú. Čiže a ja som bola vždy tak vedená, že ako keď sa to vedie ako tá hlasová technika správne, tak je úplne jedno v podstate, ktorý štýl alebo žáner sa spieva. Mm-hmm. Čiže, skrátka inak povedané, nerobí vám to problém, nie, ako nie. Úplne v inom štýle niečo nie. Nacvičovať v podstate s tým. Ono už tam je ako pár, hej, že opera má svoje, akože tie grify, hej, v tej technike, ale, alebo aj muzikál, populárna hudba, ale jednoducho ten základ je stále ten istý. Mm-hmm. Dobre, tak sa spýtam, pred chvíľkou ste povedali, že to je, no nazvime to amatérsky zbor, súbor, lebo tam teda nevystupujú a nie sú ani platení za to žiadni profesionáli. Tak v podstate, ako ste spokojná ako šéfka tohoto zboru, aký máte materiál? Tak ako ja som veľmi spokojná ako s tým hlasovým materiálom, ktorý majú moji zverenci. Ale akože samozrejme, každý hlas by chcelo zosilniť, posilniť. A teraz ako ja, teraz by som šla sama proti sebe, keby poviem, že niečo akože už na ich vek, lebo stále im ja rozprávam, že vek je len číslo, že teda je dôležité, ako sa oni cítia. Cítia, jasné. Ale akože áno, chcelo by to akože teraz možno robím aj nábor trošku. Omladiť, no tak správte. Ale áno, akože aj omladiť a nových členov, akože samozrejme by sme veľmi radi uvítali medzi nami. Dobre, no tak a čo teda má spĺňať ten váš, podľa vašich predstav, nový člen? Teda asi by mal mať minimálne hudobný sluch, predpokladám. A tak akože, no, to by bolo už len veľké pozitívum, keby je tam akože aj ten hudobný sluch. Ale v prvom rade ako tú radosť. Alebo teda radosť pre tú hudbu, spev, lebo práve tým, že teda, že sme v podstate ako keby ochotnícky zbor, alebo teda, že nie sme, hej, že teda nie je tam také akože to finančné ohodnotenie, že teda naozaj v prvom rade tú lásku k tej hudbe, lebo vtedy možno to finančné ohodnotenie je až také, že druhoradejšie. A samozrejme, áno, trošku toho hlásku a rytmu by ako nebolo na škodu, ale všetko sa dá do istej miery vycvičiť. Jasné, no lebo ak teda by niekto síce prišiel s láskou, ale teda by všetko bolo v poltónoch, neviem, ako by, keby vám to kazil, ako by ste sa tvárili. Ale rávim, no všetko sa dá do istej miery akože pravidelným cvičením vycvičiť. Sama to vidím ako aj pri práci, ako v robote, ako keď si pracujem s deťmi. Ako tam ja, niektoré môžu byť akože aj super talentované tie dievčatá, alebo ako tí moji zverenci, čo mám, ale nie je tam aj tá teda pravidelná príprava doma, tak akože nieraz už ich tromfli tí, čo mali možno o štipku talentu menej, ale jednoducho chceli a pracovali na sebe. Čiže talent nie je vždy všetko. Všetko. Treba na, a väčšinou celý život treba. Áno. A profesionáli to veľmi dobre vedia pracovať. Dobre, kam sa momentálne uberá zbor žárnov? To znamená, posunuli ste sa z toho žánrového niekam trošku inám, lebo každý dirigent si donesie do toho svojho zboru niečo nové? Tak ako ja sa no, snažím trošku akože teda aj také, že buď novodobejšie, alebo akože aj súčasnejšie, akože piesne, akože zavádzať do repertoáru. Momentálne dneska ich musím pochváliť, akože prekonali vlastný tieň, lebo s angličtinou u mňa bojujú veľmi. A veľmi práve, že aj ako veľa pekných piesní mám, ale práve, že teda v anglickom jazyku. Ale teda dneska hovorím, no prekonali vlastný tieň, že teda sme ten refrén s vokálnym zoskupením Elegance teda mohli zaspievať spoločne na ten záver. Takže ale tak ako v podstate, keď ich to aj zaujme, čo donesiem, tak sa nebránia tomu, či to je trošku ako aj buď mimo ich komfortnú zónu, na ktorú boli zvyknutí doteraz. Už len hlavne, už, aby sme boli zdraví a zotrváme snáď aj naďalej. A hlavne, aby aj niekto občas raz za rok prišiel, nejaký nový člen, aby tak ste sa trošku omladili. Tak s týmto želaním teda ja, aj my, ako diváci, sa pripájame. Nech sa vám darí a o ďalších 70 rokov sa prídeme pozrieť na vás. Nie, žartujem samozrejme.